Pozdravujeme všetkých jatre pozitívnych a Motostore pozitívnych. Tentokrát nie sme vo vnútri v predajni AGV Dainese, ale nachádzame sa vonku, pretože pripravili sme si pre vás také špeciálne video spoločne so Sofiou. Ahojte. Sofia je nadšená, lebo som ju vyťahol von, keďže je vyše 30 stupňov, ale vy niektorí jazdíte aj v takýchto horúčavách na motorke. No a nemali by ste jazdiť takto. Mali by ste jazdiť na tej motorke oblečený v rámci možností. A keďže kožená kombinéza v takýchto horúčavách je samovražda, viac menej, tak máme pre vás Nejaký tip na letné oblečenie. Vysvetli mi, prečo my musíme trpeť tu vonku pre ľudí, ktorí chcú trpeť. Vonku... Lebo my sme solidárni a keďže ja jazdím aj v takýchto horúčavách, lebo sú takí ľudia, ktorí nejazdia, keď je zima. Sú takí ľudia, ktorí nejazdia ani keď je zima, ani keď je teplo. Takže neviem potom, kedy jazdia, ale ja jazdím furt. Takže preto som rád, že existujú aj také oblečenia, ako je napríklad toto. Nice. Hodí sa to aj na takýto štýl motorky do terénu, lebo je to predušné, ľahké a neumreš v tom teréne, keď budeš jazdiť. Alebo sa to hodí aj na takýto štýl motorky. Alebo na hača, keď ideš do roboty, do mesta. Ale fakt ma prekvapuje, že aj tie gate sú tenké, ako keby som mal dres na sebe, v ktorom jazdím v teréne. Aj z tých nohavíc je taká farba, zelená. Není? Iba táto alebo čierno-červená. No, nevadí. Aspoň nebude vidno tak špinu. Ale aspoň z bundy je farebná kombinácia. Čiže veľmi, veľmi dobre. No, poď, obkecaj niečo. Dnes je moc slnečno a strašne to praží. Letná bunda Airframe 3, celá perforovaná a nohavice Drake 2 Super Air, čiže tie najviac priezdušné nohavice, aké Dainese aktuálne vyrába. Cítim, jak mi fúka na stehna. Buď rád. Občas Vánok. Mne nefúka nič tu. Občas Vánok, keď zavieje, normálne cítim na stehnách. Cez ten materiál, sieťkovinu. Materiál teda mesh, sieťovina, certifikovaná na cestu, vysoko odolná voči oderu. Môžeš sa aj potáčať, aby ľudia videli. Celá sieťovina, hej, tuto, môžeš sa otočiť späť. Aj rukávy celé perforované, takisto hrudník. Máme tu gombíky, viete si pozapínať podľa potreby, keby si potrebujete stiahnuť, ako aj na bicepsy, takisto aj na predlakti. Na rukávoch takisto aj zips pre rukavice, aby vám takisto aj nepodfúkavalo alebo nevletela nejaká osa, prípadne, čo by sme samozrejme nechceli. Dve vrecká zvonku, na veci. Vrecko, patenty. Reflexné prvky, takisto aj napredu aj nazadu. Košelu som si nechal, nevadí, že? Vo vnútri máme jeden nepremokavý vačok. Na obidvoch stranách je predpríprava pre hrudné chrániče. Takisto aj na druhej strane je vrecko na hrudný chránič. To je dobré. Vo vnútri teda sa nachádza ešte vyberateľná neprefúkavá vložka. Je veľmi spratná. Spratná. Takže skladná, áno. Čiže keď niekam idete na dlhšiu cestu, tak si ju dáte večer, keď už je chladnejšie a neprefúka vás. Čiže to nie je nepremok, ale neprefúk. Neprefúk, áno. Aby skrz tú sieťovinu ti nebolo chladno. Presne tak. Ak náhodou sa večer ochladí počasie. Ale dáš to takto do vačku. Alebo do toho vnútorného, hocikam. A vôbec ti to nevadí. Taktiež sa vo vnútri v bunde nachádza aj zips, ktorý vieš spojiť spolu s nohavicami, čiže máš to ako jeden komplet. Na chrbte je predpríprava pre chrbtový chránič, ktorý sa vkladá zvnútra. Fú, Rašti sa nevyzliekaj. Jak mi je teplo. Takto ja väčšine trpím kvôli vašim videám. Vrecko, kde sa vkladá chrbtový chránič, áno.
Väčšinou, ja čo som si všimol, tak všetky tie Dainese bundy, keď máš chrbtový chránič, tak majú rovnaký strih, že ten jeden chrbtový chránič ti pasuje. Či? Mýlim sa? Áno, akože Dainese má rôzne chrbtové chrániče, rôzne modely, ale väčšinou všetky majú rovnaký tvar a toto má aj každá značka, že väčšinou každá značka si robí tie chrbtové chrániče vlastné, aj tie vrecká, aby si tam nevedel dať od konkurencie. Väčšinou to nesedí tak dobre. Mám jednu tú bundu, alebo mal som jednu bundu predtým Dainese, kde som si kupoval ten chrbtový chránič a potom som si kúpil ďalšiu bundu a keď som preložil ten chrbtový chránič, tak mi pasoval. Tak som to myslel, Áno, že v rámci tej istej značky môžeš si prekladať tie chrbtové chrániče, že nepotrebuješ do každej jednej bundy. Ak nechceš, stačí ti jeden a vieš podľa toho, ktorú bundu si práve obliekaš, tam to hodiť. Presne tak. Na krku golier zapínací. Trošku je aj vyvýšený a tiež teda dve polohy, buď menej zapnúť alebo viac zapnúť. Áno. Veľmi priezdušná, je to jeden. Jediné, čo sme asi nespomenuli, je modelov. ešte tu na tiež suchý zips na boku, že to vieš Stiahnuť si. stiahnuť. Tak ako ja mám momentálne stiahnuté tie gate trošku viac, lebo je leto, nenajedol som sa, takže mám momentálne dneska ploché brucho. Haha! Surprise, motherfucker! Nohavice Drake 2 Super AirTags. Opäť čistá sieťovina, čiže mesh. Krásne priezdušné nohavice, vysoko odolný textil voči oderu. Takisto. Ukazuješ detaily? Neviem, či ukazujem detaily, či je to vidieť, ale objavujem sám momentálne, čo všetko na tých nohavicách je. A je tu zips, s ktorým si to viem rozšíriť, keby som si to chcel dať asi na čižmy zvonku. Áno, presne tak, na čižmy zvonku, alebo teda stiahnuť, keď idú čižmy napríklad dovnútra, alebo nechceme, aby nám to takto lietalo, keď máme nejakú mästskú obuv. Chrániče na kolenách. Ale oni sú také, že až sem. Áno, až po lítko. Že celé to lítko a celé koleno mám, počkaj, kde to je, tu je okraj toho, ale to pevné začína tu a končí na celom lítku, vlastne ti to prekrýva až dole po, keď si dáš vyššie boty, tak vlastne až po topánky máš ten chránič, čo je za mňa tiež akože poprdeli vec. Ešte som zabudla spomenúť, všetky chrániče sú vyberateľné, tak ako aj pri nohaviciach, takisto aj v bunde sú vyberateľné tie chrániče. Predpríprava na chrániče na bedrá. Aktuálne sú tam také jemné výstuže a teda vrecká. Zároveň aj, kde si vieš vložiť aj bedrové chrániče. Opäť sťahovanie teda aj na páse. Zips vieme si zapnúť s hociakými Dainese bundami. Takže tiež super. Opäť neprefúkuje na kríže. Vrecká na obidvoch stranách, ale tentokrát len zvonku. Tieto sú bez žiadnej vložky, čiže fakt najviac perforované nohavice, aké Dainese aktuálne vyrába. Celá sieťovina, hej, teda aj stehná, aj lítka, aj z druhej strany vlastne zozadu. Tak to isté. A predpokladám, že ten Dainese nápis, ak dobre vidím, tiež je reflexný, čiže čo sa zíde na čiernom oblečení. Hej? Ako sme v úvode spomínali, gate sú len v čiernom prevedení, na rozdiel... Aj v čierno-červenom. No dobre. Taký tak, ale, pásik červený tu je. áno, ale stále sú to čierne nohavice, Hej. kdežto bundu môžeš vidieť, sú čierno-oranžová, čierno taká jak tie nohavice, čierno-biela, alebo môj favorit, toto tu. Spotenú tú košelu. Bol sa kúpať. Vedľa na zlatých. Proste tu... Chcel by som vidieť človeka, ktorý by sa tu nepotil. Aj keď ty vyzeráš, že sa nepotíš. Ja sa pečem znútra. Tak dúfam, že oceníš toto video, kde sme sa piekli znútra aj zvonku. Ešte som zabudla spomenúť takú jednu vec. Cenu. Však príde, vyskúša, zistí, že je to super, kúpi si to. Dobre. Príde a vyskúšaj si. A kúp. Ale dobre, aby si vedel, prečo sem chodíš a koľko si máš so sebou zobrať v prípade, že chceš platiť cash. Bunda 249 eur, nohavice 239 eur. Čiže do 5 kg máš
kvalitné a Príslušné. a sexy oblečenie na leto. Lebo furt vyzeráš viac sexy, podľa mňa, keď si takto oblečený na motorke, ako keď ideš na hulvatá. Crocsy, kráťasy. Tak, Same, but different. tak oceň toto naše pečenie sa na slnku a daj nejaký like, koment, po prípade pošli toto video ďalej nejakému svojmu kamošovi, ktorý chodí v kraťasok a v tričku, že konečne si našiel aj pre neho vhodné oblečenie na leto. Súhlasíš? Mhm. Povedz im ešte niečo milé. Ty furt si taká milá na nich. Nehejtite. Vidíme sa v ďalšom Nikoho videu. to nezaujíma. Ahoj. Ahojte.